Gardeniada 2025 sme si pracovne nazvali ako 0. ročník, ale už dneska si hovorím, že tá tradícia je založená a budeme plynule pokračovať aj do ďalších ročníkov, takže oficiálne je to 1. ročník Gardeniada 2025, ktorý tak plynule po covide plynule chce nadviazať na tie výstavy, ktoré boli tu v Banskej Bystrici. Každý návštevník, ktorý sem do Banskej Bystrice prišiel na túto výstavu, niekde býva. Odišiel zo svojho domu, uzamkol za sebou nejaké dvere a teda je v domnení, že keď sa vráti naspäť z výstavy, že ten svoj byt alebo rodinný dom nájde nepoškodený, nevylomený. A práve preto aj viacerí návštevníci sa zastavujú na tomto stánku, pretože chcú vedieť, z akého materiálu sú ich dvere, či tie dvere sú bezpečné, alebo čo by mohli spraviť preto, aby zvýšili svoju bezpečnosť svojich domovov. Bystrica bola známa to, že od roku 1990 sa tu konali veľké výstavy práve v týchto priestoroch. A posledne tu, jedna z posledných výstav bola výstava Kvetená, ktorá bola pod pamätníkom Slovenského národného povstania, alebo teda na pamätníku. Tento projekt skončil a my od tohto roku teda budeme pokračovať Gardeniádou, festivalom Jarnej záhrady aj do budúcna. Návštevníci nielen sa pozerajú na dvere obyčajné, bežné, papierové a na bezpečnostné, ale majú jedinečnú príležitosť si vyskúšať vlastne dvere. Vlastne ten zmysel tých dverí. Obyčajné dvere dokáže aj mladá dáma, nám to pred chvíľkou tu ukázala, malinkým kladivom rozbiť, keď sú riadne uzamknuté a dostať sa do bytu. Na rozdiel od toho riadne certifikované, skutočne bezpečnostné dvere odolávajú úplne ťažkému náradiu a profesionálnym zlodejom. Bystrica tu mala tú tradíciu, tak som videl nejakú takú dieru na trhu, že proste niečo takéto by malo prísť. A s ľuďmi, ktorým som to konzultoval, že poďme niečo také urobiť, tak všetci mi povedali, áno, poďme do toho. Tak sme išli na mesto a mesto nás privítalo s otvorenou náručou a vlastne pomohlo nám to dať dokopy.